ďalšieho videa. No a teraz nezdravím, píšte mi do komentárov, či mám zdraviť alebo nie. Tak ideme si zahrať dvakrát na hard, 2 pre 2. A napíšte, ako ma to by ste chceli hrať. No ja osobne mám najradšej túto, tak ideme si zahrať. Zahrám si dve najradšej hrané hry, podľa mňa. Dobre. Dúfam, že chcete takisto ako ja tieto mapy. Tu reklamu tak strašne nenávidím. Zahráme si inak potom dve moje najobľúbenejšie mapy, dobre? Píšte do komentárov, že aké mapy. A keď bude, zabudol som pripomenúť, že keď bude 5 lajkov, tak ukážem tvár, a keď bude 10 lajkov, tak zahráme si challenge. Zahráme si horse challenge. Je to copyright, áno. Teraz si dáme na normál 5v5. A moja ďalšia najobľúbenejšia jedna z map je táto, lenže to hrám vždycky takto rádia, že na troch. Rozumiete? No do paruma. Som na takom tupom mieste, že ja týmto teleportnem sem. Lebo tu je najlepšie, že keď je jeden tu a druhý je tu, tak proste môže rozputať sa strieľačka. Ja to tak neznášam, že... No veď poznáte to, že hodíte ho a je po ňom easy win. A mňa taký easy win proste nebaví, poznáte to, nie? No, mňa baví taký hard win, ale že to, čo teraz idem urobiť, tak neberte ako easy win, lebo nie je to časté. Dobre. Takže abrakadabla, simsalabim. Hebnite vy kuchársky. Jej, super, je po vás skoro. Oh my god, to bolo také smiešné.
čo urobím. Ale sa to zabaguje, nie? Oh, sakra. To zbabrali. Lebo ja teraz... Teraz viete, čo ja idem robiť? Ne, sakra. Ja tam najprv potrebujem vyskočiť. No, ja som skončil. Help! Kurník! Kurník však!